Do vašej výzvy 60-dňovej vám prajem 60-dňovej na to, aby ste schudli do plaviek. Uh, by som povedala tak veľmi jednoducho. Prajem vám veľa energie, sily, aby sa vám zadarilo, ale pozor, možno budem teraz trošku zlá. Nie zadarilo schudnú do plaviek, ale zadarilo schudnúť tak, aby vám to zabezpečilo váš perfektný životný štýl. Aby tie plavky boli takým štartom a teda to schudnuté telo, respektíve vyformované telo, pretože pozor, nejde prioritne o schudnutie, ide o vyformovanie. Aby vaše postavy boli pekné, aby ste sa sami s sebe páčili a tým pádom sa budete páčiť celému okoliu, aby toto bol udržateľný pocit, aby ste mali chuť potom napríklad ísť do nejakej kondičnej výzvy, aby ste zvládali niečo viacej. Takže uh, držím vám v tom palce veľmi a cvičte, cvičte, cvičte.